con los terroristas. Takže čaute ľudia, ja som ToxicGamer.sk a dneska vám ukážem, ako stiahnuť a nainštalovať hru Euro Truck Simulator 2 verziu 1.3.1 alebo 1.3. Hej? Takže prvé čo spravíme, otvoríme si svoj internetový prehliadač. Počkajte, rozjahnem to tak. Teraz by ste už mali vidieť, a ide klikám tu dole. A sem si nažukáme, je to mám skopírované. Ja vám to dám do popisku videa. Aj útorem vám dám do popisku videa. Takže tu máme, že download torrent, tak to dáme, kliknite na to. Dáte uložiť, ja to mám už. Dáte proste uložiť. A tu v torrente tam potom na internete vám spustí toto zariadenie alebo tak niečo, tak vydáte áno, spustí alebo také čo tam je. A to sa vám ukáže taká tabulka, vydáte OK a dáte sa vám to stiahovať. Hej. Takže ja otvorím teraz Euro Truck Simulator 2. Útorem si môžete kľudne zatvoriť. Takže čo spravíme ako prvé? Prepáčte. Nedáme autorun, ale dáme setup. Hej, OK, dáme setup.exe. Dáme si, ako čo chceme mať, dáme ďalší, kde to chceme mať, dáme ďalší a dáte inštalovať a potom na konci dáte finish. Keď sa vám to už inštaluje. Potom, keď to už budete mať nainštalované, sa vám vytvorí na ploche takéto, pokiaľ ste si dali, že začakli, aby sa vám spravil odkaz na tú hru, tak kliknete pravým, dáte otvoriť umiestnenie súboru a vám sa tam ukáže toto. Hej, táto tabulka. A teraz ideme na Crack. Otvoríme si tam, kde sme si stiahli Euro Truck Simulator 2. Klikneme na Crack, bin, Windows 86 krát. A toto skopírujeme. Dáme kopírovať. Pôjdeme sem, kde máte vlastne uložený ten Euro Truck Simulator, kde ho vlastne máte a dáme. Klikneme pravým a dáme prilepiť. A dáte prilepiť, dáte skopírovať a nahradiť. Hej, a to je všetko. To je všetko z dnešného tutoriálu, ako nainštalovať Euro Truck Simulator 2 verziu 1.3.1. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like aj odber, mňa to veľmi poteší. A ja sa s vami lúčim a čauky.